Približne 400 krásnych žien, 25 predvádzacích aut, príjemné prostredie kaštieľa v Studenom, skvelý catering, pestrý program. To všetko sa naraz stretlo na noblesnom VIP evente organizovanom výhradne pre ženy Dámska jazda 2014. Zopár prítomných mužov malo jedinú úlohu, a to starať sa o maximálnu pohodu a blaho prítomných dám. A tie si toto popoludne naozaj užívali. Veď tento ročník sa nesol v znamení rovnomenného filmu Sex v meste. A tak sa dámy vozili v autách, ktoré sú pre ženy ako stvorené, oboznamovali sa s módnymi vychytávkami, zabúdali na diety, spievali staré dobré evergreeny, pripíjali si výbornými vínami a klebetili. Presne tak, ako sa na dámsku jazdu patrí.